Chodź ku mnie tady kasetkę tu natáč. Natáčaš? Aj. Čakaj, tu môže sedieť. Ale ona posedkaná. Aj, dobre. Na ktorého chceš? Tak? To je super, len pozor, keď tam máš kartičky, nech si No uhádni, no. Uhádni, ktoré. Ktorého chceš? Ktorého chcem? No. Tohto? No. Secret, to je naša modla. Mám zvyknúť? Mačka žá. Pekný. Kočka na veku.